Košice? Čo? Prešov City, polčas cesty za nami. A ja som išiel v Kusove, tak nejak, ale tak som pozrel portál a tu som to padol. A little longer than a few minutes later. A takto, že asi hodinu skôr. A ja však počkám. Aspoň sme videli ľudí, no. Hej, videli nás, že aspoň, že sme dobre, no. Jedna autopredajňa, neviem, tam je ďalšia a zase, ty vole. Čaute ľudia! Čaute ľudia! Dneska je otváračka fitka, máme cvičbu a fotky. Tak, vlastne sme už v Košiciach a čakáme, kým budeme môcť ísť do 365 Smráďoch. Ísť do piči. Šupa. Kamože pri workout meal? Tešíme sa na to, lebo majú dobre. Ňam. Hodnotenie na Monster je to, že jak bielý, len ružový. Je tam cítiť ako presno. Chutnáte. Asi, že 3/4 hodiny sedíme už na OMV-ke. Dostali sme sa, že do Košic, do 365. Neviem, z jakého vyjebaného dôvodu sa tu cvičiť nedá. Obsrali šatne a sa im nechcelo upratovať. A máme tu, že partiu Astral Vensku. Vybačte, to bude tiež? Je to shorts? Nie. Pornhub shorts. Hej. Tak, Pornhub, tak mi prosím dám popisok na môj OnlyFans, dobre? Aj, dobre. Nevieš si pobenčovať trošku. Môže mať typek o 5 kg menej, jak ja, benčovať 2x veci. To nemôže toto, Tibor, to nemôže toto čavo stvárať. Čo mi nohy na tebe? Nie, ja stiehna. Tak poďka môžeš. No dobre, takže boli také problémy. Ideme alebo nejdeme, alebo čo? Ale dobre, odcvičíme, zožereme dačo a domov. Odcvičíme dneska všetky, aj biceps. Všetky biceps? Áno. Dobre, áno. Dáte, no. Predáte, pomre. Ej, dolu by mi to dá!
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Tento čo? Tento čo? Kokos. Dobre. All I hear is your voice. I know my limits. You can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been finding ways to get away, to see you again, see you again. We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. And I've been counting days to get away. Teraz sme docvičili. Ideme akurát sa nažrať, poriadnej žranici. A potom domov. To čo tu je, posledná večera? Ja si mi dáš? Jaj, ty si zrácaný. Miškariotský, áno. Dobre. Dobre. Čauko. No, Čauko, brato. Nie chcem dať ruky, lebo mám hej. počkaj, ti dám ale keď? dobre, však jeden. Čauko. Máš masné ruky, ne? Nie. Mier všetkým ľuďom na zemi. Chcem poprečne, mier si. Počkaj. Čauko. A ty máš kuty. A na záver samotné CEO. Čauko. Trošku unboxing. Dobre, tu máš, Tibor, však máme rovnaké, ne? Toto, opa. Počkaj, dva sú? Aj to takto zrobili, no, dobre. Počkaj, toto treba zobrať. Napoje, áno. Áno. Tortílka, alebo čo to je? No daj mi jedné. Toto sú XL hranolky, hej? 298 frozen patties later. To, že hodina. No. Čo? Už počkáme a potom ideme domov. To čo už, ty kokot, čo porobíme? Neviem. Ďakujeme za zhľadnutie videa. Akože svetlo celkom dobre. Všetci budú označení, Instagram, všetko. Tešite sa na ďalšie videa, bo buďte zase kolab, určite. Čaute, majte sa. Čaute. Ľúbte sa.